Superhitom zimnej sezóny 2022-2023 v Jasnej bude určite táto novúčička lanovka od Doppelmayera. Okrem nej však máme pripravené ešte jedno prekvapenie. Pustíme si aj Evergreen, starú dobrú klasiku, vlek Tatrapoma na Derešov. Lyžiarsky vlek, ktorý vytiahol prvých lyžiarov na zadné Dereše už v roku 1981, sa tak po odmlke vracia do hry. Od najbližšej zimy spúšťame do prevádzky vlek zadné Dereše, ktorý obsluhuje krásnu červenú zjazdovku na južnej strane, plnú slniečka a taktiež obľúbené freeridové zóny. Ten vlek je naozaj naša srdcovka a sme radi, že po 5-ročnej prestávke a dôkladnej rekonštrukcii opäť bude fungovať. Vlek, ktorý vyrobila kežmarská Tatrapoma v licencii francúzskej firmy Pomagalsky, bol klasikou, ktorá vo svojej dobe pomohla zatraktívniť vtedy mnohé československé lyžiarske strediská. Výstavba na tomto mieste dala vtedajším majstrom poriadne zabrať. Najväčší problém podľa mňa bol, že všetko sa robilo ručne. Kopal sa rigol pre kábel ručne z Krupovej do zadných Derešov, kopali sa petky pre podpery ručne. Takže tú stavbu to spomalilo a trvala zhruba 3 roky, kým sa vlek dal do prevádzky. Je to Tatrapoma A210, 110 kW motor, lano má priemer 18 mm, dĺžka trate 1550 m, kapacita 720 osôb za hodinu. Je to licencia Poma, vyrobené je to v Kežmarku na Slovensku. A je to vlastne v dobe vzniku bol najdlhší v Československu a snáď je ešte stále aj najdlhší fungujúci vlek. Prevýšenie má 505 metrov, takže jednoznačne najväčšie prevýšenie takéhoto vleku na Slovensku alebo široko ďaleko. Pre Iva Dobríka je tento vlek doslova rodinnou záležitosťou. Otec ho pomáhal stavať, Ivo ho už po druhýkrát rekonštruuje a robil na ňom aj ako strojník. Je to pekné znova sa vrátiť k tomu a hlavne teším sa, ak bude dostatok snehu, čo dúfam, že bude, sa teším na tú lyžovačku na ňom. Otázka je, či lyžiari zhýčkaní modernými lanovkami budú na tomto vleku ešte vedieť jazdiť. Určite to bude náročné pre obsluhu, pretože ľudia už zabudli za tie roky jazdiť na takýchto vlekoch. Už ich je málo na Slovensku, v Československu a inde. A zvyknutí sú na sedačkové alebo kabinkové lanovky. O klientov však tento klasik určite núdzu mať nebude. Tento vlek sa stal legendou hneď od jeho vzniku, pretože ponúkal široké možnosti pre lyžiarov, jednak ktorí sa lyžovali radi na zjazdovke, jednak ktorí sa lyžovali vo voľnom teréne, takže sa tu vždy spájala, stretala komunita lyžiarov všetkých chutí a myslím si, že dodnes to tak je. Tak ste to počuli, legenda sa vracia a my budeme len a len radi, ak pritom budete spolu s nami. Dovidenia na zadných Derešoch.